Všeobecne akceptovaná teória vzniku vesmíru je, že všetko sa začalo veľkým treskom. Táto teória vysvetľuje vznik vesmíru tak, že na začiatku bola všetká hmota stlačená do malého priestoru, ktorý explodoval. Teóriu veľkého tresku podporuje fakt, že galaxie sa od seba vzdialujú a ak by sme sa mohli vracať v čase, videli by sme, ako sa všetky vracajú ku sebe. Ale čo bolo pred veľkým treskom? Nič? Ako potom vyzeralo to nič? A ako sa to vlastne celé skončí? Bude sa vesmír naďalej rozširovať, alebo sa gravitáciou stiahne zase naspäť? A ak sa potom celý stvrchne naspäť, bude ďalší veľký tresk? Alebo čak vesmír časom proste vychladne a stane sa z neho miesto bez života a energie? Odpoveď nie, nikto nevie. V predchádzajúcom fakte som spomenul, že galaxie sa od seba vzdialujú. To je pravda. Až na jednu výnimku, galaxiu Andromeda. Andromeda je na kolíznom kurze s Mliečnou dráhou. Ale žiadne obavy, stane sa to až za 4 miliardy rokov, takže to už asi nestihneš. Ale aj keď sa spolu zrazia, tak hviezdy v oboch galaxiách sú od seba stále dostatočne vzdialené na to, aby sa zrazili. Jednoducho vznikne nová galaxia. Androdráha, Mliečna meda, Andromliečna dráhomeda? Do komentu mi môžeš napísať, ako by si túto galaxiu pomenoval ty. Vo výške 400 km obieha Zem asi najvymakanejší labák na svete. Medzinárodná vesmírna stanica, skrátene ISS. Táto stanica obieha Zem rýchlosťou 27 600 km za hodinu. Objekt idúci takouto rýchlosťou by prešiel z Košíc do Bratislavy za 40 sekúnd. ISS je zhruba taká istá veľká ako futbalové ihrisko, čo je celkom pôsobivé. Na čo toľko miesta? Stanica slúži ako výskumné stredisko s mikrogravitáciou a vesmírnym prostredím. Vykonávajú sa na nej experimenty z rôznych oblastí a práve teraz je na nej 6 astronautov. ISS je dokonca ľahko pozorovateľná voľným okom a uvidíš ju ako jasnú hviezdu ísť z jedného konca oblohy na druhý. Vo vesmíre sú kruhové alebo gulaté tvary štandardné. Naša Zem je gulatá, každá iná planéta je gulatá, mesiace sú gulaté, hviezdy sú gulaté, čierne diery sú gulaté, asteroidy sú ako tak gulaté, obežné dráhy sú kruhové alebo eliptické, galaxie sú kruhové a tak ďalej. Len Saturn? Ten musí mať na svojom severnom pole permanentné oblaky v tvare šesťuholníka. Rebel 1. Logicky dáva zmysel, že tým, že Merkúr je najbližšia planéta ku Slnku, by mal byť aj najteplejší. Ale nie je tomu tak. Venuša je najteplejšia. Prečo? Venuša má síce podobnú veľkosť, gravitáciu a je z podobných materiálov ako Zem, no v jednej veci sa dosť odlišujú. V atmosfére. Venuša má neskutočne hustú atmosféru. Na jej povrchu je atmosférický tlak 93 krát silnejší ako ten na Zemi. Aby si zažil takýto tlak tu na Zemi, musel by si sa ponoriť 1 km hlboko do oceána. Navyše nie len, že tá atmosféra je hustá, jej hlavná zložka je oxid uhličitý. Táto kombinácia vytvára silný skleníkový efekt a práve preto je na Venuši okolo 480 stupňov Celzia. V rokoch 1969 až 1972 sme mali na mesiaci 7 pristátí, ale odvtedy žiadny človek ani len neopustil nízku obežnú dráhu Zeme. Prečo sme prestali chodiť na mesiac? No, není dôvod a nie sú peniaze. Pozitívna správa je, že sa vo veľkom hovorí nie len o navštívení Marsu, ale dokonca o jeho kolonizovaní. Elon Musk so svojou firmou SpaceX plánuje kolonizovať Mars do roku 2025. Spoločnosť Mars One to chce spraviť v roku 2032, Američania a Rusi v 30 rokoch plánujú spiatočnú návštevu na Mars. A navyše v roku 2030 plánuje Japonsko a v roku 2036 Čína navštíviť mesiac. Bude to zaujímavé. S vesmírom je často spájaná otázka, či sme tu sami a či na iných planetách alebo mesiacoch je život. Najskôr si ale musíme upresniť, čo zoberieme ako život. Pokiaľ budeme ako mimozemšťanov brať aj napríklad baktérie, môžeme celkom s istotou povedať, že život existuje minimálne na Mesiaci a Marse, pretože našou návštevou sme ich kontaminovali. Samozrejme, takéto baktérie s najväčšou pravdepodobnosťou zomrú, namiesto toho, aby sa vyvinuli na niečo iné. Ale čo tí vyspelí mimozemšťania, ktorí môžu byť podobní ľuďom? Boli sme jediní, ku ktorým bola evolúcia taká milá? Nikto nevie. Už roky vysielame do vesmíru rádiosignály a stále aj počúvame pre odpoveď, ktorá asi nepríde tak skoro. Ak si videl moje video, aký veľký je vesmír, tak ti asi došlo, že je proste nemožné, aby sme boli v takomto obrovskom priestore sami. Alebo obe odpovede sú rovnako strašidelné. Slnko je teplé. Teplota na jeho povrchu je až 5500 stupňov Celzia. No aj napriek tejto teplote sme na ňom našli vodu. Nie v takomto skupenstve, ale vo forme pary.
Táto forma vody sa nachádza v o niečo chladších tmavších miestach na Slnku, ktoré nazývame slnečné škvrny. Ak si už niekedy videl štart rakety, možno si sa pozastavil nad tým, že hneď ako raketa vzlietne, obrovský oblak dymu pohltí celú štartovaciu plochu. Tento dym však nie je dym, ale vodná para. Odkiaľ sa bere vodná para? Z vody, ktorá je po celom štartovacom poli striekaná. Voda má za úlohu zmierniť obrovskú akustickú energiu z motorov rakety, ktorá by mohla poškodiť náklad alebo aj raketu samotnú. Keď sa v noci pozrieš na oblohu, v podstate cestuješ v čase. Za dobrého počasia vidíš množstvo hviezd. Lenže tieto hviezdy sú tak strašne ďaleko, že svetlo z nich ku nám ide niekoľko rokov. Trebárs hviezda Alkaid, ktorá je na okraji veľkého voza, je vzdialená 103 svetelných rokov. Svetlu z nej teda trvalo 103 rokov, než sem dorazilo. To znamená, že Alkaid určite fyzicky nie je tam, kde ho vidíš. Možno už dokonca ani neexistuje. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ma svojimi lajkami trošku namotivovať k tomu, aby som ich robil aj naďalej. Ak sa vám nepáčilo, do komentu mi napíšte, čo by som mal zlepšiť. Taktiež mi môžete napísať návrh na ďalšie videá.